Už pri teste novej X1 som sa netajil tým, že tie najmenšie SUVčka od BMW som akosi nikdy nemal v hľadáčiku, nakoľko najmä v kontexte neprémioviek mi neprišli niečím extra. Avšak s príchodom nových generácií som zmenil názor a tak ako som vo videu neskrýval moje veľké sympatie k novej X1, ktorú inak považujem aktuálne za to najlepšie v danej prémiovej triede, tak na mňa zapôsobila nová X2. A pritom, otvorene poviem, keď som prvýkrát naživo videl tieto dizajnové kreácie, ešte predtým, ako BMW oficiálne novú X2 predstavilo, tak som sa chytal za hlavu a vravil si, že kokos, to snad nemyslia vážne. A teraz tu mám vrcholnú verziu M35i a ja dávam oba palce hore. Ale má to jedno veľké ale. Takže priatelia, radosť vás tu opäť mať, vítajte a poďme o tejto kontroverzii hodiť reč. Som si vedomý toho, že moja hláška Config robí auto je už slušne otrepaná, no snáď nepoznám auto, pri ktorom je tak priepastný rozdiel medzi základom a fullkou, ako v prípade nového BMW X2. Ono vo všeobecnosti pri všetkých tých hrbatých SUV kúpe platí, že je nutné na ne nahádzať všetky tie pakety a veľké kolesa, lebo inak v opačnom prípade tie opticky ťažké zadky odstávajú a toto je toho učebnicovým príkladom. Preto áno, keď je to hole bosé, to podľa mňa nevyzerá dobre, ale ja tu mám Eňoňuňo 21. Naozaj agresívne tvarovaný M-paket pre verziu M35i sériovo, drsný pohľad Matrixových hľadiek s čiernym podkladom, čierne detaily, X6-kové ľadvinky, dokonca podsvietené, OK. A v neposlednom rade jeden z najkrajších hlakov, aký poznám, teda matný oteň Frozen Portimao Blue a rázom je z toho škaredého kačatka naložený chuligán. Aj X2 už prichádza od tradičné Angel Eyes, ktoré v zmysle aktuálnych módnych výstrelkov striedajú hranaté šípky. Práve predným partiám s klobným predkom sa teda nedá uprieť vizuálna dramatickosť, no a dopomáha jej aj efektne preliačená kapota nadväzujúca na masku s aktívnymi klapkami. Medzgeneračne pritom nenarastli len ľadvinky, ale aj samotná karoséria, ktorá hlási na dĺžku až o takmer 20 cm viac a nechýbajú už ani zapustené kľúčky. Trňom v oku sú však zadné partie, oprávnene, ktoré svojimi tvarmi a spoilerom vzbudzujú rozporuplné reakcie. Teraz sa ale dobre započúvajte do zvuku, ktorý vychádza zo štvorice reálnych koncoviek výfuku. K zvuku sa ešte vrátime. Po mojom videu s X1 sa už nejdem nejako špeciálne venovať interiéru, pretože ako verím, väčšina z vás vie, vnútro X2 je identické s X1, akurát z pochopiteľného dôvodu skrz tú šmrncovnejšiu karosériu je tu predsa len o čosi menej miesta, najmä vzadu, čiže platí to pravidlo preferencií a teda pokiaľ chcete klasiku, priestor a praktickosť, tak je tu X1, pokiaľ chcete štýl, no na úkor variability, tak je tu X2. Vašu pozornosť si ale dovolím upriamiť na tri špecifiká verzie M35i. Poprvé, kvalita a skladba materiálov. Rozsiahlo zastúpená koža, efektný dekor, ktorý dokonca na rozdiel od tej testované X1 tu už ani nevrzga. A Alcantara, ktorá to tu tak zútúnila a pridala ešte hodnotnejší dojem. Po druhé, dokonalý volant. Design, fyzické tlačidla, logika ovládania a krásne veľké pádla, ktoré síce krásne sú, ale pôsobia trošku takým labilnejším dojmom. No a po tretie, a tu veľký pozor, športové, pomaly až také pološkrupinové sedadlá, ktoré nielenže pekne vyzerajú, ale ešte lepšie sa v nich sedí, a to ako pri cestovaní na dlhšie vzdialenosti, tak zároveň aj tá opora tela, obzvlášť to bočné vedenie, je vynikajúce. Proste BMW s tou športovou koliskou sedačky jednoducho vie robiť. Žiaľ, pokiaľ ide o infotainment, tak síce je tu už tá novšia generácia operačného systému, ktorá pridala záložky, no stále platí, že to menu je snáď viac posiate ikonami, než aktuálne slovenský internet nenávisťou.
Interiéry od BMW prešli za posledné roky jedným z najväčších progresov naprieč značkami. To, či všetky ich aspekty sa ubrali správnym smerom, o tom môžeme diskutovať. Faktom ale je, že medzi prémiovkami bodujú kvalitou spracovania a celkovou pevnosťou. Ani X2 nie je výnimkou a v porovnaní s Q3 či GLAčkom pôsobí vnútro najkvalitnejšie a materiálovo najhodnotnejšie. Jedným dýchom treba ale dodať, že exemplár v danej vrcholnej špecifikácii sa so svojou cenovkou pomaly ale isto približuje k hranici 80 000 €. Už niekoľko rokov platí, že tie najmenšie SUVčka od BMW stoja na platforme s primárne predným pohonom a ani nová X2 nie je výnimkou. Áno, verzia M35i má sériovo pohon oboch náprav X-Drive, ale primárne poháňaná je predná a nie zadná náprava. Zaujímavosťou sú isté medzigeneračné technické zmeny. Doterajší 8-stupňový automat totiž nahradila 7-stupňová dvojspojková prevodovka, zatiaľ čo 2-litrový benzínový štvorválec síce ostal, no po novom má paradoxne nie viac, ale menej koní. Miesto niekdajších 306 totiž výkon poklesol na rovných 300 koní, čiže 221 kW a 400 Nm. Tých pár koní hore dole necítiť, čo ale cítiť je iné zladenie prevodovky s tým 2-litrom. V komfortnom nastavení je ten motor medzičasom viac pridusený, naopak v športovom nastavení je medzičasom ten motor viac ostrejší. Naozaj medzi jednotlivými nastaveniami sú evidentné zmeny, pretože v tom bežnom setupe niekedy vyslovene musím loviť ten výkon, aby som sa k nemu dostal. Naopak, v tom športovom by som neraz povedal, že to má aj viac ako 300 koní. A to isté platí aj o riadení. V tom komforte je odozva toho posilňovača za mňa až prehnane ľahká. Je to také umelé, bez citu, no keď to dám do športu, tak to citeľne stuhne a máte takú väčšiu a lepšiu kontrolu nad tým autom cez volant. Čo je ale za mňa veľký fail, je zvuk. Umelý zvuk. Nenarážam na zvuk motora, lebo ten je na pomery 2 litrov veľmi slušný a mimoriadne kultivovaný. A zároveň ani ten zvuk od výfukov nie je úplná tragédia na dnešné pomery. No potom som zistil, že v tom športovom režime to, čo niekedy v interiéri počujem, takéto bublotanie, praskanie, ten popcorn pri podraďovaní alebo preraďovaní, tak to nejde prosím pekne s výfukou, ale s reproduktorou a to mi proste hlava neberie. Pokiaľ ide o spotrebu, tak tá je asi na takej úrovni, akú by som očakával od 300-koňového benzínového štvorvalca v aute tejto veľkosti. Čiže v priemere jazdím pri takom svižnejšom tempe s 9-10 litrovou spotrebou. Keď trošku zvolním, tak je to 8-8,5. Je pravdou, že 2.0 TSI od VW, konkrétne napríklad v 310-koňovom Formentore, vie byť pri pokojnej jazde ešte o čosi úspornejšie. Na druhú stranu ale opäť hovorím, že tento 2-liter prekvitá svojou kultivovanosťou a celkovo takým tým veľmi pekným charakteristickým prejavom. Čo sa mi ale na tomto aute najviac asi páči, je podvozok. V porovnaní s predchodcom je značne tuchší, no aj na moje veľké prekvapenie, aj na tých veľkých 21-tkách je to auto podvozkovo v porovnaní s predchodcom pohodlnejšie. Jasné, je to relatívne malé auto s krátkym rázvorom, takže na nerovnostiach je to také nervóznejšie, uskákanejšie, no nie tvrdé. Vôbec to nebuchoce do karosérie a plus, aj napriek takej vyššej stavbe karosérie sa to zákrutak skoro vôbec nenakláňa a na hladkom asfalte to brutálne drží stopu, takže tú jazdu si viete najmä vďaka tomu podvozku pekne užiť. Ono,
tá X2 už je medzičasom viac SUVčko než taký nakopnutý hatchback, no tým jazdným prejavom má stále bližšie k hatchbackom, ak sa bavíme o verzii M35i, tak tým hot hatchom, a to mi je veľmi sympatické. Proste to auto má v zákrutách takú perfektnú prilnavosť a tak vie vykružiť tú zákrutu, že kľudne môžete do nej vbehnúť aj vyššou rýchlosťou, ako by ste predpokladali. Plus, nehovoriac o tom, že tento kúsok váži cca 1700 kg, čo tako, nie je najmenej, ale na daný výkon a jazdné vlastnosti veľmi slušná hodnota a tým pádom sa to pozitívne podpisuje aj na ten šoférsky zážitok v tomto aute. Samozrejme, nie je to M2 a bohužiaľ to nevie ani driftovať ako taký 5-valcový Formentor, čo je mimochodom asi taký najväčší rival pre toto auto. No tá agilita v zákrutách a v neposlednom rade veľmi slušná dynamika veľmi poteší. Ostatne, veci na záver pozrite, ako dokáže toto auto akcelerovať na stovku za menej ako 5,5 sekundy.